Ivan Hrozný je nakoniec celkom fajn. Neodsúdil ma za klamstvo, odpustil mi a slúbil pomoc. Pôjdeme takým tempom, ako budem stíhať a vládať. Bola by som radšej, keby to išlo rýchlo. Ale kvôli liekom môj mozog nefunguje naplno. Už zostáva doriešiť iba jednu vec. Mám pripravené dlhé ospravedlnenie. Môžem začať? To nemusíš. Stačí, keď mi zahráš tú novú pesničku. Si si istá? Je pre teba a je zamilovaná. Nebudeš sa vedieť sústrediť. Hraj už. Coming from the moon, yes, show me all your love. Tell me what you think about, so me, I'm not the one. Možno toto je môj nový rytmus. Pomaly sa posúvať krok za krokom dopredu. Hlavne, že v tom nie som sama. Správni chlapi, babka a ja. To musí dopadnúť dobre. Stars till sun shines again.